Thank you. Welcome. Čo by to bol Paríž bez poriadného croissantu? Ale to už sme tu tretí deň, takže naspäť na začiatok. Krásne ráno, Paríž. Teda aspoň takto nejako si predstavujem, že sa bude Parížanky. Ideme na hotelové ranieky, ktoré máme v cene a kávu si dáme tam. No ale, aby som vám objasnila, na čo tu vlastne som. Nemyslím na ranieka, tu som samozrejme, pretože som hladná. A prečo zase točím z hotelovej izby? Momentálne sa nachádzam v Paríži. Čo už ste asi z intra všetci pochopili? Nie, mama, nikto to nepočul tie prvé 4 razy a neodznie to ešte tak 300 krát. Som so značkou Roventa, s ktorou spolupracujem už asi tretí rok, ktorá ma pozvala na svetové finále modelingovej súťaže Elite Model Look. Neviem, či si pamätáte, ale minulý rok som takto s nimi bola na Tenerife. No a tento rok je to Paríž. Ja teraz pôjdem na jeden pracovný obed a my sa vidíme pri prípravách na gala večer. Očividne som si skočila aj na nákupy. Poďme sa porozprávať o tom, aké skvelé sekáče / vintage shopy majú v Paríži. Tiež jeden z dôvodov, prečo som sa tak tešila do Paríža. Keďže z toho, že som 2 roky nemala peňaženku, keďže už som mala dosť strácania peňazí, kreditiek a dokladov, je mojou peňaženkou obal na okuliare, bolo na čase kúpiť si novú, ideálne značkovú, ideálne za polovicu. A vyzerá takto. Je to peňaženka, ktorá sa mi zmestí takmer do každej kabelky. Aspoň to dúfam. No nič, ale ja sa idem chystať, pretože v Paríži naozaj na mňa nikto čakať nebude. Teraz make-up. Aj tak moje líčenia všetci poznáte, takže vám dám vždy taký nejaký záber počas procesu. Takže update. Ja už si robím oči, ale vonku sa stmieva a snažím sa to spraviť počas denného svetla, lebo to umelé je tu hrozné, hneď vám ukážem. Pri tomto svetle by som buď nič nespravila, alebo by som vyšla von flakata. Vonku a hlavne v mojej izbe je už tma, ale môj make-up je hotový, ešte perí. Ale teraz idem z mojej izby 609 na izbu 800... Musím sa spýtať, kde by sa mi mali postarať o vlasy. Dostala som šálku kávy, ktorú som nutne potrebovala a práve sa nachádzam v prezidentskom apartmáne. Vzadu v kúpeľni za mnou mi o chvíľku budú robiť vlasy. Vlasy mám hotové, vyzerajú skvelo. Maybe you can just show. Tak to vyzerajú zo zadu. Takže wow. Thank you. Prosím pekne, prezidentský apartmán má takýto neskutočný výhľad. Thank you. Práve mi pani hairdresser doniesla dážnik, aby sa jej nepokazilo dielo. Wow, krásne. Jedného dňa, keď budem very rich, budem chodiť len do takýchto izieb. Ale zatiaľ idem dnu. Ja sa pomaly dostávam do šiat, ale mám jeden malý problém. Vzadu ich treba zaviazať do peknej mašle a ja som na izbe sama. Na dámičku. Možno, ale len možno je tento outfit trošku too much. Ale iný tu nemám. Dám si ešte pudrik cez nožček. No tak už mi aj z toho outfitu prepína. Ale možno mi to len prepína z únavy. Puder všade tam, kde ho treba. Pre istotu aj tam, kde ho moc netreba. Bronzer. Highlighter. Kde mám štiček. Niečo na rty. A to niečo je konkrétne rúž. A ten rúž mám konkrétne tu. Za koľko mám byť dole? 7 minút, výborne. Pardon, ale mala som pred chvíľkou jedlo. Práve som si grgla v spoločenských šatách. Taxík nás práve vyhodil pred Palais de Tokyo. Určite to čítam zle. Proste v centre Paríža. Tuto keby sa postavíte, vidíte na Eiffelovku. Ja vám ju ukážem.
Lebo ja som dobrá youtuberka, ktorá vám chce ukázať veci. Tak možno nevidíte, možno z iného spotu. Ale niekde tu je. Dobre, niekde tu tá Eiffelovka sa schováva. Myslím, že je to na druhej strane možno. Ale snažila som sa. Vchádzame do backstage. Thank you. Vchádzame do backstage, kde sa dejú veci, kde sa dejú prípravy, kde je strašne veľa svetla. Veľmi pekné ženy sú tu. Asi odídem. Ale to je pekný muži, takže možno neodchádzam. Akurát, že všetci majú tak 15. Predieram sa backstage, aby som išla asi do nejakého ďalšieho backstage. O môj bože, kto ma sa zavolal, že im robím takéto výstupy. Asi som sa možno stratila. Neviem, či tu môžem byť. Tu asi nemám byť. Sakra. Tam už je molo. Okej, stratila som sa, je to oficiálne. Ideme druhýkrát cez kaderníkov, ktorí keď sa to dialo, to išlo prvýkrát, mi ma naháňali, tu ti trčí Bobby Pin z hlavy a tu ti trčí Bobby Pin z hlavy. Bobby Pin je taká tá sponka zasúvacia. A mám teraz úplnú anxiety z toho, že mi niekde trčia sponky a tí kaderníci sa všetko všímajú. 20:21 a každú chvíľku by to malo začať. Akcie sú super, ale ja ostávam verná svojim hotel rooms. Dobrú noc. Ešte by som vám rada povedala, že moja najobľúbenejšia časť po akcii je dávať dokopy totálne zlepené vlasy a make-up s tým, že som si zabudla odličovať. Just beauty blogger things. Máme tu takú vec. Mne momentálne končí ubytovanie v tomto hoteli, ktorý mi platil klient v rámci spolupráce a presúvam sa na Champs-Élysées. Takže sa lúčim s týmto výhľadom, zbalím kufre a odchádzam. Vidíme sa v ďalšom hoteli na mojej ďalšej hotelovej izbe. Vítam vás v mojej ďalšej hotelovej izby. Práve stojím pred oknom, takzvaným francúzskym oknom, ktoré sa dá otvoriť. Oh my god. Chcela by som aspoň taký balkónik. Ale čo, človek si moc nenavýberá proste. I'm on a budget, right? O tej čokoláde a cukríkoch nehovorím. Hotel sa mimochodom volá Waldorf, ako Blair z Gossip Girl. Hneď je to plus 10 bodov pre tento hotel. Takže, ubytovaní sme a teraz sa ideme spolu vydať na romantický parížsky obed, iba ja a vy. A v reálnom živote momentálne iba ja sama. Prosím, dobre si pamätajte tento moment a čo som práve povedala. Ale koho trápi, že nemá spoločnosť, keď sa nachádza v Paríži? Ja som po ceste taxíkom do hotela videla nejaké pekné reštaurácie, takže vás pozývam. Dobre, zmysel pre humor ma neopúšťa ani tu to bolo, ani v Paríži. Jo, a tu to vyzerá celkom dobre, dobre, ale to sa ma divajú z výkladu, že som divná, takže tam asi nepôjdem. Práve som sa sama usadila na terasu nejakej reštaurácie na hlavnej ulici, ktorú som si vyhľadala na Yelp a má dobré hodnotenie a dosť vysoké ceny. Takže čo, aký šalatík to bude dnes? Musím povedať, že som si vybrala výborne, pretože tie jedla... No a presne tu som vypla natáčanie. A ak sa pýtate na ten slovenský hlas v pozadí, tak prišiel Peter. Áno, počujete správne, prišiel Peter. A nie, neboli sme absolútne dohodnutí. Ja už som mala na Paríž svoje plány a bola som rovnako prekvapená, ako ste prekvapení teraz vy. Teda asi trošku viac. Proste, ja tu sedím sama v mojom obľúbenom meste na obede. Videli ste, jak som vypla tú kameru. Viete, prečo to bolo? Ahoj, prišiel som a ti vynadať. To tak sa ku mňa chová. Wow. Nemáš ma ignorovať v správach? Ja som revela. Prečo? No kvôli tebe, jak si sa choval. Ja som ťa chcel trochu nasrať, aby to malo ešte väčší efekt, keď prídem. Proste ja ráno, celé ráno kvôli nemu revem. Volám tatinovi, že už sa s expom nikdy nechcem baviť. A nakoniec on príde za mnou na obed v Paríži. Wow, vieš, ak bolo ráno hrozne, vieš, ak som revela z prche? Teraz som nasretá, ale aj prekvapená, neviem, čo mám robiť, viem, čo idem spraviť. Tak,
Táto sa nám ešte zvrhne dneska. Preboha. Role models. Role vloggers. Najromantickejší obed môjho života. Viete, ak som vám hovorila, že idem na obed sama a že môj obed vyjde lacno. Ďakujeme, Peťo. Tak keď už ma sem prišiel otravovať, tak mi aspoň nosí nákupy. Super výhodné. Yeah, sure. I wanted to ask if it's possible to make a reservation for tonight. Yeah, sure. At what time? For two people at 8:30. Perfect. See you later. Thank you so much. Okay, thank you. Bye. Asi budú strašne drahé, keď mi tak ďakovala. Tada! Slimaky, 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 slimaky. Mám ich, takže ideme na to. To je slimak s maslom, pažitkou a cesnakom. Počkaj, ale to hrozne horúce. Nechutí. Aj. Je to dobré. Á, to som nečakal. No, ani ja. Je to veľmi dobré. Chutí to niečo medzi krevetou a kuracím mesom. Ahbo. Veľmi rada si to dám. Slimaka. Dobrú chuť. Dneska žiadne boskávanie, lebo to celo sa snakom. I'm sorry. To hovoríš mne či divákom? Tomu typkovi z Tinderu, čo som mu písala. Aha, dobre. O 10 minút mám checkout. Ale ešte predtým vám chcem ukázať túto bundu, ktorú som si kúpila v sekáči. Názorná ukážka. Tu sa to ešte zaviezuje. Druhú bundu, je to zimná bunda, ktorá má vo vnútri kožušinu a je neskutočne teplá a neskutočne sa mi páči. Názorná ukážka číslo 2. A tá kapuca vyzerá super. No a posledná vec, ktorú som vám chcela ukázať, je to, že som včera od Roventy, s ktorou tu som, alebo s ktorou tu som bola predchádzajúce dni, dostala dorček. Sekundička. Aha, tu je lepka, preto to nejde. Tak každý deň sa učíme niečo nové, no. Tá vyzerá takto. A tu je ešte kryť na žehličku, je vec, ktorú som nikdy na žehličke nemala, ale vždy som ju potrebovala. No a vyzerá skvelo. Taktiež aj detaily. Tak, potom vám dám recenziu, keď ju vyskúšam. No a je na čase odísť z hotela, ísť na jedno veľmi výnimočné stretnutie a následne odísť z Paríža. Tak idem už z môjho špeciálneho obedného rande, ktoré tu teraz doženiem. Ukazuješ Paríž? Ukáž Paríž. Hi. Nie, ukazujem teba. Toto je Emma, ktorá žije v Paríži. Veľmi ma teší, 8 rokov. 8 rokov a tak mi tu teraz ma tu sprevádza Parížom. Každopádne plánujeme spolu jeden veľmi zaujímavý projekt, takže hopefully sa vidíme ešte. Hopefully sa vidíme, lebo ja sa na to strašne, strašne moc teším a dúfam, že to vyjde. Sme na letisku a boli sme si dať spraviť fotky na pamiatku na počas tohto tripu. Ta-ta-ta-ta! Krásne. To je skvelé. Páči sa. A do denníčka, ja ešte čakám na moju. Super. Ďakujem, Paríž. Bol si skvelý. Fuck off, Paríž. Tam si veľa peňazí.